Čúvaj ma, chod ma tú omietku, vyčísni to troška ešte a poďme to naťahovať rýchlo. No dobre. Čo tu stojí stále? Ďalšia toľko, tu je hneď na kraji. To čo sem nesieš? Kde ti to položím? Tu to rovno zober naspäť a Izonil mi dones. Jaj, Izonil. Ako keby si mi ju prvýkrát dával teraz. A čo to je? Toto. No, konečne. Som nevedel, že túto myslíš. Jakú by som asi potreboval, nie? Keď to vlhne od spodku. Takú ako si ty. Ako to myslíš? Ako ja. Odpudivú, ako tvoje zuby. Ako moje zuby? Ty sa radšej neusmiel, lebo to nám aj nezatiahne. Pozeraj, Jauca, nebudem tu väčšine. To mne hovoríš? Čo som bol na praxi najlepší? Ja ty sa nevyštudoval, či? No, opakoval som, ale to preto, že som bol dobrý. Ty určite vidím. Prečo musela byť táto omietka? Však to je vode odolná omietka, vždy keď robíš takéto spotky, kde ti vlhne. Čiže to aj mne vohne dom, tak to môžeme celý dom natiahnutým. Izonil je slovenský produkt. Čo tak oficiálne? Je vodeodolný To ako rozprávaš? a s páropriepustným efektom. To je čo? Vhodný do exteriéru a interiéru. Čo? Aj pre teba, ty špatuch.